tajne odpalil a však je tuhý jak Lenin. Dúfam, že to neprehnala, vieš, aká je, nevie sa ovládať. A Šaňo je dobrý chalan. Riziko povolania, no ale dýcha. Aj celkom nahlas. No, bude mať menšiu opicu. No, ale dobre, švíníme si. Som chcel, ale to je strašne drahý. Si normálny? Prečo to chytáš? Okamžite to trádaš späť. No to ale veď, ja to musím len skontrolovať. Čo keď tam je bomba? Aká bomba, prosím ťa, sú to pašeráci, nie teroristi. No tak, vy, čo robíš? Čo robíš? A to prečo zvoníš? Lebo je to mobil. Aha, vypni to rýchlo. No dobré, ale jak? Nejde, počuješ? Vypni to, chceš to zvoniť. Zapchaj mu uši. Čo? Zapchaj mu uši. Uha, tomu sa povie odmietnúť hovor. Rýchlo, poď. Dobre. To bolo ochop. Dobre. Nič nevidím. Poď. Poď, pekne, poď. Všetko v pohode? Hej. Zajške. Ale ešte, že posilňuje. Áno, jasné, jasné. Čo to bolo za zvuky? Serge sa babral s telefónom. Šibeti, ak sa prezradíme, bude to pruser. Však sa ukľudni, ne? Ja sa načapať nenechám tak, jak vy včera. A to odkiaľ vieš? Od Emila. Že ste tam stvárali, ale poriadne nechutnosti. Ty, ale ja mám strašné nervy, že si ma predbehol, bratku. Vieš čo, všetci vieme, že si debil, ale občas by si mal fakt držať hubu. Kašli na to, otec, to naozaj všetkým vytrubil. Ja už to vzdávam. Ale však čo robíte? Však to je super, že ste si užili. Aj keď naša chatka, neviem, či to je tu práve orechové. Dobre, prestaň kecať a vieš po zvyšok. Poďme to naložiť na úplne. Prečo to Emil všetkým vykecal? Ja neviem, ale ak nechcem mi sedieť za vraždu otca, musím sa ovládať.